Divoký aniel. Pane? Ako sa má váš zadoček? Nepotrebujete ho natrieť? Pozrime sa, ako sa pohojdávam. To je ale zadoček. Sladká Lucia. Hilda je fakt perfektná, mám všetky jej CDčka. Super. Fakt super. Máš pravdu, ale čo tu robíš? Bolo otvorené, som čolítok. Fuj, niečo som priniesla. Žena na úteku. Toľké roky som chodila na kuršitie a hádam to teraz rozumne využijem. Kde si to? A čo tu robíš? Kto si? Som tvoje svedomie. Rany z lásky. Vieš, čo mi je? Čo? Že ja som si myslela, že ten boss, ktorý sme si dali, pre teba niečo znamenal. Lebo pre mňa bol jedinečný. Spomeniem si naň a trasú sa mi kolená. Čo to hovoríš? Aj pre mňa bol jedinečný. Áno. A ten bosk, čo si dal s Konstancou, aj ten bol jedinečný.